Vítame medzi nami nasledujúceho rečníka, Luboslav Lacko. Vítajte, máte hlas. Tak dovolte, aby som vás privítal na takej čiastočne mikrobitovej, čiastočne nemikrobitovej a do určitej miery možno aj trocha protimikrobitovej prednáške. Ja pracujem momentálne ako redaktor magazínu Nextech a aj v našom magazíne, v článkoch na webe, v časopise, aj vo videách venujeme tejto téme proste informatiky, programovania mikrokontrolerov dosť veľkú pozornosť. A predtým som robil ako vývojár v súkromnej firme a ešte predtým vo výskumnom ústave, takže som si v podstate to zažil hodne aj na vlastnej koži. No a teraz si troška povieme o tom, čo, aké ciele vlastne sledujeme pri výučbe teda programovania a robotiky s mikrobitom. Na jednej strane je to veľmi populárna platforma, čo sa týka, dajme tomu, vyučovania informatiky, programovania. Na druhej strane, povedzme si otvorene, nevidel som veľa nejakých praktických konštrukcií založených na tejto mikropočítačovej doske, pretože ona má veľa dobrých a aj menej dobrých vlastností. Čiže ja z vlastnej skúsenosti, keď som ešte v predcovidovej ére viedol niekoľko krúžkov, tak mám také dve odporúčania. Prvé je ešte na mikrobite. Čím skôr prejsť od grafického programovania k mikropythonu, pretože zistil som napríklad, že aj relatívne talentovaní žiaci, keď im zadám napríklad, aby naprogramovali nejakú úlohu, kde treba jednoduchý stavový automat, tak v tom grafickom prostredí niečo takéto vytvoriť je dosť náročné. No a druhá vec je, čo najskôr, teda čo sa týka tých talentovanejších žiakov, ísť od mikrobitu preč. Na druhej strane zase mikrobit je vynikajúca platforma preto, aby sa podchytilo čo najviac ľudí, pretože to budem citovať troška profesora Kalaša. Aby sa našli talenty, tak je potrebné podchytiť čo najviac ľudí ako podhubie. No a to je vlastne, niekto skončí s blikajúcim náramkom s mikrobitov na krku a bude nadšený, že sa mu tam podarilo urobiť rolovací nadpis. A niekto skončí s tým, že naprogramuje nejakého robota, nebude možno rozumieť niektorým elektronickým veciam. Dosť ma pobavili napríklad dievčatá na jednej súťaži, ktoré hovorili, že najviac problémov sme mali s nejakým, sa to hambím povedať, vetom. Hej. Čiže bez toho, že by rozumeli, ako fungujú výkonové tranzistory a podobne, tak proste sa im podarilo naprogramovať a aj hardverovo nejako nabasliť ovládanie motorov. Čiže na toto je mikrobit perfektný, ale zase na druhej strane, keby, ja neviem, niekto chcel urobiť nejakú konštrukciu alebo niečo takéto, tak na to použije možno iné platformy. A mikrobit má ešte ďalšie troška nevýhody. Asi aj drahý, ja neviem, ja som ho kedysi kupoval po 14-15 eur, zo pár som ich niekde vyžobral. No, ale všimol som si, že na Alze a tak je to trocha drahšie. Potom ten displej, on je vynikajúci, že tam je, ale ja chápem, že keby tam dali, ja neviem, nejaký OLED displej, že by to proste predražilo tú cenu. Je tam relatívne výkonný mikrokontroler, avšak on je určený hlavne pre komunikáciu, čiže podporuje jednak Bluetooth a jednak rádiovú komunikáciu navzájom viacej mikrobitov. To je perfektné. Lenže na druhej strane my sa tu chceme baviť o IoT. No a mikrobit nie je IoT platforma, pretože sám o sebe neumožňuje pripojenie cez Wi-Fi. Áno, Electric a ďalšie firmy majú k tomu adaptéry, ktoré umožňujú internetovú komunikáciu a pripojenie sa k nejakým cloudovým platformám. Ale chcem poukázať na ďalšie možnosti. No a na tomto slajde je mikrobit a niekoľko jeho klonov. Čiže vľavo vidíte už podľa toho alebo teda pootočeného umiestnenia čipov mikrobit V2. No a ďalej sú tam ďalšie
Dve sú dostupné, teda dva klony sú dostupné. Je to jednak PicoEd, ktorý využíva mikrokontroler, ktorý je v doske Raspberry Pi Pico. Hlavnou výhodou dosky Raspberry Pi Pico, to si ukážeme, ako vyzerá, je, že stojí 4 eurá. Hej? Čiže v podstate je to dostupné. Ja ich používam do rôznych zariadení, dokonca pomocou nich sa dá generovať ešte aj obraz na VGA a podobne. Čiže ja ich objednávam vždy po 10, po 20, ešte kým čipová kríza nevyvrcholí. Čiže nepoužívam, aj keď niečo baslím, nepoužívam Mikrobit. A tá ďalšia doska je Mbit S, ktorá používa populárnu platformu ESP32, ktorá podporuje Wi-Fi aj Bluetooth. O tom si ešte povieme podrobnejšie. Tieto dosky stojí okolo 25-30 eur samostatné. Lenže oni sú len takú bránu do týchto platformiem, pretože ako som spomínal, ten PicoEd stojí, dajme tomu, 30 eur. Ale rovnaká doska, ktorá síce nemá displej, ale v podstate dá sa zaspajkovať do nejakej konštrukcie, Raspberry Pi Pico stojí 4,30 alebo 4 eur, hej, bez dopravy. Takisto tá platforma ESP32, tak tam v podstate je dôležitý ten obvod, ktorý vyzerá ako taká kovová poštová známka. No a ten aj s doštičkou, ktorá sa dá zaspajkovať alebo zasunúť do prepojovacieho pola, tak tá vyjde 6, 7, 8 eur. Hej. Čiže polovičné ceny. Len tak pre úplnosť, tá posledná doska, tá už je taká pokročilejšia, tam je aj displej. Ale k tej sa ťažko dostanete. To v podstate inicializoval jej vytvorenie Microsoft a je to určené na... OK. Je určená na komunikáciu s cloudovou platformou Microsoft Azure. K tej sa pravdepodobne nedostanete. V nedeľu tu bude Štefan Biechinský z Microsoftu, tak koho by to zaujímalo, môže sa spýtať. Možno, že bude mať po vreckách zo pár a rozdá, hej, netuším. Uvidíme. No, tak začnem touto doskou Mbit s mikrokontrolérom ESP32. Dá sa programovať v MicroPythone, dá sa programovať v populárnom vývojovom prostredí pre Arduino a je to pomerne výkonná platforma a táto doska, ona je určená na taký plynulý prechod od mikrobitu k ESP32. Je tu tiež maticový displej, avšak je zložený z farebných lediek. Cenu neviem presne, ale typujem proste niekde medzi 25 a možno 40 eur. Neviem presne, ktorá koľko stojí. Dá sa programovať v Arduino IDE a dá sa programovať taktiež v grafickom prostredí Let's Code, ktoré je na báze Scratch. A tu je výhoda, že vlastne toto grafické prostredie generuje C-čkový kód pre Arduino. To tam vidíte na tom slajde dole. Ono to funguje tak, že ten konektor je v podstate rozmerovo a čiastočne aj pinovo kompatibilný, takže dá sa použiť do niektorých konštrukcií, teda čo majú konektor na pripojenie do prepojovacieho pola a podobne. Samozrejme, už nemôžete ho použiť s nejakými robotickými vozidielkami alebo s nejakými špecializovanými vecami pre mikrobit, ku ktorým výrobcovia dodali knižničné funkcie. Teda, aby som sa opravil, môžete, ale musíte si to potom naprogramovať sami. Tam je k dispozícii v podstate okolo 8 MB pamäti RAM a 4 MB pamäti flash. Tu je pre zmenu v podstate rozmiestnenie pinov. A tam hore vidíte v podstate dve dosky. Cena obidvoch je hlboko pod 10 eur. Líšia sa v podstate počtom vývodov. No a takýto modul sa už dá v pohode použiť na reálnu konštrukciu. Pretože, priznajme si, mikrobit je dosť veľký a teraz, keď ho chceme zastrčiť do nejakého konektora,
tak ja som sa snažil napríklad ho zabudovať do autička z Lego Technics. No, prskal som pri tom ako mačka v sečke, pretože mi to tam nevošlo, mi to tam vyčnievalo. Už som to chcel trikrát vzdať a zobrať spajkovačku a proste naletovať to natvrdo, ale no, to bežní tieto ľudia v krúžkoch robiť nebudú. No a vravím, najväčšou výhodou, ktorú tu môžem pokojne spomenúť, je možnosť programovania v MicroPythone, čiže v podstate, čo sa na mikrobite naučíte, tak skutočne na tejto platforme, ktorú využijem. Toto je zrejme najpopulárnejšia po Arduine, alebo paralelne s Arduinom, je to najpopulárnejšia platforma, ktorú momentálne využívajú bastlíri, ako susedia Češi to volajú, a kutili po celom svete. A v podstate tretinová cena, možno štvrtinová v porovnaní s mikrobitom. Ďalšia vec u mikrobitu, keby ste ho chceli urobiť nejaké zariadenie na napájanie z batérií, áno, ten čip, ktorý tam je, on sa dá hlboko uspať. Lenže to človek musí vedieť a musí to programovať na najnižšej úrovni v nejakom úplne inom vývojovom prostredí od Keilu alebo od Atolik štúdia. Ale na programovanie frekvencií vám zabere dve alebo tri obrazovky. Hej? Čiže v podstate na tom mikrobite sa programuje vo vyššej úrovni. No a pokiaľ by ste chceli napríklad urobiť nejaké zariadenie, ktoré bude fungovať z batérie rok, tak na mikrobite nemáte šancu. Tuna je ten uspávací systém, v podstate môžete ho, ten mikrokontroler hlboko uspať, pretože on aj keď komunikuje cez Wi-Fi, tak predstavte si situáciu, že dajme tomu nejaké zariadenie funguje neustále, hej, že ide na, dajme tomu, tretinový výkon, má nejakú spotrebu. Lenže väčšinu času aj tak nerobí nič. Hej. Čiže keď ho naprogramujete tak, že bude trebárs 3000 sekundy niečo robiť a komunikovať a 997 tisíc sekundy spať, tak už asi uveríte, že v takomto režime to pokojne ten rok vydrží. Čiže on môže pokojne aj každú sekundu, ja neviem, merať teplotu alebo niečo niekam posielať a 997 milisekúnd si pospí. Čiže v podstate z každej sekundy funguje len 3000. Takže to je tiež dôležitá vlastnosť, ktorú mikrobit nemá. Druhá taká prechodová platforma je PicoEd. Táto doska má, no tá už je ešte menej kompatibilná s mikrobitom, pretože má mikrokontroler, ktorý je v doske Raspberry Pi. To je tá zelená doštička tam v strede dole na tom slajde, čo som spomínal, že je za tie 4 eurá. No a výhodou tohto na klonu mikrobitu je to, že je tam displej, ktorý má, myslím, 28 alebo 30x8 maticový displej, čiže tam už zobrazíte aj niekoľko znakov, čiže tiež sú tam knižnice na rolovanie, tak ako na klasickom mikrobite, lenže už neroluje jeden znak, ale roluje ten reťazec, takže ten text je oveľa čitateľnejší. No a zase výhodou je, že ja neviem, či už v nejakom krúžku v škole sú k dispozícii nejaké príslušenstvo pre mikrobit, ktoré majú ten konektor, kam sa zasúva. No tak dajme tomu, je dobre vyskúšať si napríklad tento klón, ktorý, dajme tomu, s takým bežným príslušenstvom, ktoré nevyžaduje špecializované knižnice. No a v podstate ho môžete programovať v Pythone, v hociakom vývojovom prostredí, napríklad v Tony Python. A to vývojové prostredie dokonca môže bežať aj na tom čipe. A tento mikrokontroler RP2040, ktorý bol vyvinutý v spolupráci s Raspberry Foundation, je tiež v podstate veľmi výkonný. Tá veľkosť toho je ako 40-pinový integrovaný obvod, čiže dá sa zasunúť do prepojovacieho pola. No a už to začína rúcať proste hranice medzi tými platformami, pretože už dokonca s týmto čipom najprv prišlo Raspberry, potom s týmto čipom bol aj mikrobit a dokonca teraz je už k dispozícii aj verzia Arduino Nano. Zase takto, na rozdiel od ESP32, no, Raspberry Pi Pico nepodporuje ani Bluetooth, čiže to v tomto ohľade je ešte chudobnejšie ako mikrobit, a nepodporuje ani Wi-Fi.
Avšak napríklad to Arduino Nano, už tá doska nestojí 4 eurá, ale ja neviem, 25 alebo možno aj viac, ale menej ako 30, tak má tam ten kovový modul, ktorý umožňuje komunikáciu cez Wi-Fi a cez Bluetooth. Čiže v podstate poviem to tak, že pokiaľ si vytvoríte program v Python, mikropythone, alebo vo vývojovom prostredí treba z Arduino IDE, tak vám bude bežať takmer bez zmeny, ak ja neviem, si dáte pozor na to, ako namapujete porty na tie hardverové veci, tam nejaké ledky, motorčeky a tak ďalej. Tak v podstate na všetkých týchto platformách vám ten program bez problémov pôjde. Hej, čiže rúca to nejaké bariéry medzi platformami a je to veľmi užitočné a teraz, keď veľké Raspberry Pi je trocha nedostatkové kvôli čipovej kríze, a tak tieto Pico v podstate to trhá rekordy v predávanosti a taktiež je to veľmi populárna doska pre rôznych kutilov a vývojárov. Túto dosku prebehnem len tak proste. Ja som ju dostal na nejakej Microsoftej konferencii v USA pred pár rokmi a trocha som sa s ňou pohral. Zaujalo ma to, že proste. Ja som ju dostal dokonca skôr, ako som mal k dispozícii prvý mikrobit. Druhý mikrobit som dostal túto od kolegyne. A prvý mikrobit som si kúpil v Španielsku. Bol som tam v Barcelone v nejakom elektronickom obchode a videl som nejaké dievča 12-ročné, že úplne ide po netypických veciach, žiadne nejaké LED blikátka a tak ďalej a proste bere si nejaké dosky a takéto plošné spoje. No tak som sa s ňou dal do debaty, tak mi vysvetlila, že to je mikrobit, že to oni u nich majú v škole, že to dostali od niekoho, všetci to majú, všetci to používajú. No tak reku do keľu, keď to majú všetci v Barcelone v nejakej škole, no tak to musí mať aj ja, tak som vtedy obetoval nejakých 22 eur a kúpil som si k tomu aj nejaké robotické vozidlo a ďalšie veci. Takže odtedy sa s tým mikrobitom trocha hrám a v rámci redakcie Nextechu sme urobili aj takú brožúrku, má okolo 100 strán pred asi 2 rokmi. Je voľne na stiahnutie, odkazy nájdete niekde na posteroch, ktoré sú vonka. A sú tam námety snad všetkého možného príslušenstva, pretože naše aktivity si všimli aj firmy, ako je RPI Shop alebo Hardware Kitchen z Čiech a posielajú nám tieto veci na testovanie, takže v podstate všetko toto príslušenstvo, aj návody na programovanie, vrátane Pythonu sú v tejto publikácii. No a keď sa idem ešte venovať týmto klonom mikrobitu, tak tu vidíte niekoľko takých základných rozširovacích dosiek. Oni sú určené buď na to, aby napríklad tá vľavo sa dá zasunúť do prepojovacieho pola. Potom je tam doska, na ktorú sa dajú nastrčiť tie drôtiky, myslím, Dupont sa to volá, s tými zásuvkami a pinmi. V strede je doska SensorBit, ktorá má piny označené GVS, to sú na pripojenie senzorov a rôznych teda servomotorov a podobne. Vždycky je tam červený pin na napájanie, čierny pin na zem a žltý pin na signál. Ako som už spomenul, nevýhodou týchto dosiek je, že vidíte, že v podstate ten mikrobit samotný do nejakého zariadenia nedáte. Hej, tam áno, budeme pripájať krokosvorky a píchať to do banánov, do zemiakov a podobne. Budíš, ale pokiaľ by sme už chceli urobiť nejakú robotickú konštrukciu na súťaž, ešte tanečnú súťaž robotov budíš. Ale robotický súboj, to proste vypadne, není to stabilné, čiže hodne mikrobitov som videl, že chcelo skončiť ako zaspajkované v nejakých konštrukciách a moc sa to nepodarilo. No a vpravo vidíte takú dosku, takú dvojdielnú. A tam je veľká výhoda, že je to prepojené tým káblikom. Čiže v podstate sa to dá nejakým spôsobom proste zlomiť do pravého uhla, do tohto a napchať do nejakej konštrukcie. No a tým pádom by sa to dalo zmestiť aj, dajme tomu, do menšieho auta zo stavebnice Lego Technics. Ja som hodne zohnal som také klony od firmy
teraz nie klony mikrobitu, ale klony Lega od firmy Elektrix. A v podstate sú tam servomotory, riadiaca, teda doska rozširujúca, do ktorej sa strká mikrobit. Všetko toto je kompatibilné s Legom. No a vynikajúce je, už asi každý na nejakom krúžku robotiky urobil takého klasického robota, ktorý v podstate funguje, zatáča na rozdiele otáčok tých kolies. No áno, takto funguje, dajme tomu Roomba, robotické vysavače. Ale oveľa zaujímavejšie je, keď použijete model autíčka z Lega. A také už použiteľné modely, nejaký taký oranžový Ford, tu stojí okolo 36-40 eur. A do toho sa už ten, keď sa tá kabína troška zdemoluje, tak do toho sa už ten mikrobit aj s tou rozširujúcou doskou Wukong dá dostať. No a v podstate, keď nahradíte ten mikrobit nejakým klonom, tak ešte na tejto doske, kde sú tie čierno-žlté výstupy, tak to sa ešte dá programovať v Pythone, na to netreba žiadne špeciálne funkcie. Tu vidíte napríklad zasunutie, teda použitie mikrobitu s tým prepojovacím polom, aj taký ilustračný obrázok. No a napríklad táto doska SensorBit, tak tá je perfektná, pretože tiež k nej netreba žiadne knižničné funkcie, sú tam označené proste piny, vstupy, výstupy. No a už tam priamo môžete pripájať nejaké servomotory alebo snímače z rôznych stavebníc a podobne. Takisto napríklad existuje stavebnica Groove, možno ste sa s tým stretli, to sú také moduly pre ľudí, ktorí sa boja, že niečo zle zapoja, tak tam už to sa fakt zle zapojiť nedá. Hej. Tuto sa ešte to dá troška prehodiť, ale nič sa tým nestane, pretože je to konštruované tak, že s tým nie je žiadny problém. No a hlavnou výhodou v podstate týchto klonov je, že sa dajú programovať v skutočne perspektívnom programovacom jazyku MicroPython. Čiže hociaké vývojové prostredie, treba z Tony Python alebo proste tých vývojových prostredí je hodne. Dá sa to nejakým spôsobom aj nakombinovať, že to môžete programovať priamo na Raspberry, alebo ako je to tu naurobené, že vlastne sa pripojíte priamo, ten interpreter Pythonu beží priamo na tom mikrokontroléri. Takže Microbit skutočne je vynikajúca platforma na podchytenie toho, by som povedal, záujmu o robotiku, o programovanie. No a skutočne z toho, dalo by sa povedať, podhubia alebo z tej masy tých žiakov sa nájdu niektorí, ktorí ten mikrobit skôr alebo neskôr proste prerastú. No a ešte chvíľu v podstate by mohli používať nejaké to príslušenstvo. Videl som napríklad v Prahe na konferencii Maker Faire, že predávali mikrobity aj nejaké dosky a bolo to veľký záujem. Pred dvoma rokmi, možno si aj pamätáte, bol v podstate v Starej Tržnici taká prvá slovenská verzia Maker Faireu. Bolo to troška narušené tým požiarom, tam horela susedná reštaurácia, takže hodinu boli všetci ľudia evakuovaní vonka. A tam sme mali stánok, náš magazín. A keby sme tam boli mali 200 mikrobitov, tak ich predáme. Pretože zoberte si situáciu, teraz to decko namotivované zo školy príde domov. A jak si mikrobit? No dobre. A teraz v najbližšom elektre to nezoženú, hej. Na Alze je taká cena, ktorá s kresťanstvom nemá fakt nič spoločné. No a nemyslím, že to ako už samozrejme nastupuje mladá generácia, ale nie všetci vedia kupovať v nejakých čínskych e-shopoch, alebo takým dobrým kompromisom, odkiaľ získať mikrobit, sú české e-shopy, buď HV Kitchen, alebo RPI, alebo myslím, že RPI Shop sa volajú, hej. Čiže tam sa to dá kúpiť v podstate za trhovú cenu. Samozrejme, v Číne to zoženiete ešte trocha lacnejšie, ale treba trocha čakať mesiac na doručenie. No a všetky tieto platformy, ktoré som spomenul, čiže ESP32,
vývojové dosky sú k dispozícii všade. Kúpite to aj v treba GM-ku alebo v takýchto v e-shopoch s elektronickými súčiastkami. A skutočne je to už v praxi použiteľná platforma, pretože vravím, podľa mňa hlavným nedostatkom Mikrobitu je to, že neumožňuje Wi-Fi pripojenie. Ja pevne verím, že Mikrobit V3 už, že tam nedorobia nejaké dúhové svetielko, ale že tam dorobia proste internetové pripojenie. Pretože na toto som narazil, aj keď som mal byť mentorom nejakej súťaže, ktorú organizoval Microsoft. No a tam premotivovaný proste človek, ktorý to zadával, tak urobte program pre Mikrobit, ktorý bude posielať dáta do cloudovej platformy Azure. No, prihlásilo sa ich tam nula, takže asi tak. Takže čas mi vypršal, som bol tu, mi ešte svietia nejaké 4 minúty, čiže zrejme na otázky, pokiaľ sa chcete na niečo spýtať. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť. No, ESP32 by som odporúčil tak, dajme tomu 13+, hej, skrátka, posledný ročník základnej školy a stredná škola. Ono je roztomilé vidieť dievčatka, dajme tomu 8-9 ročné s mikrobitmi na krku, ale už, dajme tomu, študent druhého ročníka technickej školy už s tým mikrobitom není nejaký extra prestížny, by som povedal. No a pozriem si ďalšiu. No, v súčasnej ére čipovej krízy také, ako sa dajú proste zohnať a aké sú lacné. Momentálne ja som veľkým fandom Raspberry Pi Pico. Proste 4 eurá dá sa to programovať v MicroPythone. Nevýhoda, nepodporuje to komunikáciu. Avšak stačí, dajme tomu, si kúpiť konkurenčnú dosku s tým istým mikrokontrolérom Arduino Nano z RP2040 a tam všetky tieto veci v podstate máte. Čiže ja by som, ak zoženiete ESP32, fajn, hej, myslím, že ešte stále sú v Banggood a v podobných čínskych obchodoch. Neviem, aké sú zásoby momentálne v českých e-shopoch, ale vravím, otázka teraz je taká, že aké zoženiete, hej? Vynikajúce je napríklad Arduino, hej? Ešte stále sa dá zohnať za 10-12 eur, proste klasické Arduino Uno. Tam je výhoda, že sa dá programovať v C-čku na najnižšej úrovni, hej? Čo Mikrobit vlastne neumožňuje. Čiže voľba pre mňa asi v poradí ESP32, Raspberry Pi Pico a Arduino, ak sa dajú zohnať. No, tak ďakujeme. V podstate robíme to viac menej z fandovstva, pretože a tiež máme akože pozitívne reakcie čitateľov. Na našom YouTube kanáli, on sa stále ešte volá BC Revy, lebo nechce je vlastne premenované PC Revy. Kto už by dneska si pamätal, čo je to PCčko. Takže sme sa museli rebrandovať, ale na YouTube kanáli PC Revy máme rubriku IoT a tam sú stovky videí proste pre všetky tieto mikrokontrolery. Sú tam, je tam seriál Python pre ESP32, skoro všetky robotické vozidielka, ktoré sa dajú proste zohnať. Ja to môžem využiť situáciu, ak mi... nie som pripojený, takže nebudem to riešiť. Proste kanál PC Revy a tam máme sekciu IoT, elektronika a robotika. Tam sú stovky videí. A taktiež nájdete odkaz, keď si to odfotíte niekde tam, tie letáčiky, čo sú na chodbe, keďže sme mediálnym partnerom konferencie, tak tam je 100-stranová brožúrka, kde sú k tým videám sprievodné články. Ďakujem aj ja za pozornosť.
Mikrobit je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš. O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K mikrobitu ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dúhu. Teraz programujeme podľa nôt kohútika jarabého. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a tisíc ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? Každých 60 sekúnd si 28 tisíc ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 tisíc aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé.sk. Živé.sk. Technológie ľudskou rečou.